Dobre, tak na Slovensku sa dneska objavil Martin Sobko, momentálne náš legionár, ktorý pôsobí v tureckom Galatasaray Istanbul, takže Martin, čo ťa zavialo na Slovensko? Zavialo ma to, že donesol som si rodinku na Slovensko konečne, bola tam so mnou rodinka 2 mesiace. Dostali sme 2 dny voľna, tak sme využili tak, že rodinka príde so mnou, využijem to aj ja, že pozriem trošku Slovensko. Rodinka pokračovala so svokrom ďalej do Prešova. No ja ostávam tu, pozriem nejaké obchodíky v Bratislave a večer odchádzam na späť v Istanbulu. Takže iba jeden deň, ale aj za to som tiež. Jasné. Mal si taký kočovný život v poslednom čase, takže... Nestažujem si, no. Je to môj chlebiček, takže nebudem nič žáviť, či je to dobré, či zlé. Je to tak, to je... Jasné. Nebudem nič žáviť. V Turecku máte za sebou základnú časť, skončili ste na 5. mieste. Dá sa to považovať za úspech? V rámci tých možností, ktoré klub investoval do tejto sezóny, tak je to odraz tej reality, lebo všetky kluby, ktoré sú pred nami, tak dali do toho nejakého hráčskeho potenciálu viacej. A spokojnosť určite je, lebo 5. miesto zaručuje európske poháre na ďalší rok. Turci sú veľmi hrdí na to, že môžu hrať európske poháre. Galatasaray bude hrať, takže všetci sú spokojní. Po zápase prišli do šatne, poďakovali nám, že 5. miesto je. Spokojnosť. Uh-huh. Zatiaľ. Tebe osobne, po tom konci, takom ne veľmi štandardnom Emirátoch, dá sa povedať, že si našiel takéto volejbalové zázemie, volejbalové šťastie v kvalitnej lige určite? Začiatky boli ťažké, lebo predsa len rozdiel medzi úrovňou ligy v Emirátoch a v Turecku je dosť veľký. Kým som si zvykol na úroveň hlavne prihrávky, servisu, supera, trošku to trvalo, ale teraz je to už dobré a môžem povedať, že som už nejakým takým pevným hráčom základnej šestky, tréner mi verí, hrávam stále, takže tiež spokojnosť. Uh-huh. V tureckej lige hrá viacero veľmi kvalitných hráčov svetových mien. Vám sa aj možno 2-3 týždne, možno mesiac teda dozadu podarilo taký tým zdolať. Hovorím o Halbanku Ankara, kde boli Kazijský a Juan Torena, ktorý sa v tom zápase nehral. Takže dá sa povedať, že tá liga je naozaj aspoň tá špička na tej veľmi kvalitnej úrovni. Určite, Turci investujú veľké peniaze do volejbalu, priťahujú nielen chlapi, ale hlavne ženy. Priťahujú si najlepšie hráčky z celého sveta, lebo si to môžu dovoliť. Čo by som povedal? No, určite je to iné hrať proti hráčom svetovej triedy, iné je to hrať proti, ja neviem, ako si vravil Juan Torena alebo Kazijský, ako proti nejakému hráčovi v Emirátoch. Je to veľká, pre mňa je to veľká čest, že znovu som v nejakom takom väčšom volejbale, že hrávam, to je pre mňa dosť podstatné a čo môžem povedať, no pre mňa to je radosť hrať, lebo tureckí fanúšikovia, síce ich nechodí veľa na tie zápasy, ale sú veľmi živelní a mne sa to páči, že hlavne tí domáci fanúškovia Galatasarayu nekričia, ale pozbudzujú a ja som síce novým hráčom iba od januára, ale prijali ma veľmi dobre, môžem povedať, že spokojnosť do tejto chvíli. Uh-huh. Čiže dá sa vlastne povedať, že aj keď to skončilo v Emirátoch tak zvláštne, ale nakoniec to v podstate po tej volejbalové stránke bol aj nejak to neberiem tragicky, lebo zmena je život, stalo sa, čo sa stalo, viem, že prečo sa to stalo, nestalo sa to preto, že som bol nejaký slabší, ale stalo sa to pre nejaké iné veci. Čo už, som v lepšej lige, hrám proti svetovej špičke, nariekať nebudem, že som odišiel z Emirátov, respektíve, že ma vyhodili, som Galatasaray a som šťastný. Medzičasom už skončil aj Džiba v Emirátoch, neviem, či si to zachytil, takže či si to nejak... Viem. Ja som bol vlastne celý čas v kontakte s trénerom priložným a mám ešte nejaké kontakty na hráčov, informácie mám a teraz by som povedal tak škaredo, že sa bijú manažéri do hlavy, že čo to urobili, že ma vymenili, lebo zaplatili oveľa väčšie peniaze Džibovi a výsledok je oveľa horší. Mm-hmm. OK, necháme už Emiráty tak. Pozrieme sa teraz možno na taký tvoj život v tom Turecku, Istanbul, obrovské mesto, že či máš čas aj si okrem volejbalu niečo pozrieť, či sa ti páči Turecko? Urobil som si taký jeden výlet, akurát pozrieť nejaké tie mešity a pamiatky, nejaká plavová loď, ale ináč nie, lebo
od tej, no nechcem preháňať, ale od tej 8 rána do tej 10 večera sa tam nedá vôbec cestovať. Tam je non-stop zápcha. Ja som rád, že bývam pri hale, takže využívam iba sem tam taxík, alebo idem pešo na tréning. Nejaké extra bilety to nie, alebo okrem tých zápch, tak hlavný problém je v tom, že trénujeme po obede. Čiže do obedu bol som s rodinkou a po obede tréning, prichádzal som večer. No a deň sa končil, no, tak toto bolo deň po dni. Uh-huh. Okrem toho vravím jedného biletu s Marekom Mikulom. Musím povedať, tak nič extra, iba tréning, hala, dom, rodinka. Jasné. Galatasaray má viacej športových odvetví, najslavnejšie teda je asi futbal. Ste nejakom takom kontakte, podarí sa ti niekedy stretnúť treba s Drogbom alebo s niekým iným? Ešte keď som došiel podpísať zmluvu, tak bolo oficiálne podpísanie zmluvy na klube, futbalovom štadióne, tak som čakal, že náhodou sa tam niekto myhne, ale bolo to v zlom čase po tréningu futbalistov. Nestretol som síce nikoho, ale ukázali mi štadión, ktorý je fakt, že na svetovej úrovni. A musím ešte tak povedať, že každý šport v Galatasaray je na inom mieste v Istanbule. Čiže futbal je na inom mieste, basketbal, volejbal. Čiže my sa stretávame akurát s volejbalistkami, ani s basketbalom, ani s futbalom nemáme nič. To je vzdialenosť 15-20 km na jeden aj druhý šport. Alebo nejak, či sa navštevujeme na zápasoch, tak to tiež nie. Samozrejme, že futbal, ak je dobrý zápas, tak každý sa vyberie pozrieť. Ale nejaká väzba nie. Mm-hmm.